Aby nešlo do kamery, hej? Dobre, A zvuk tam nedávaj. Toto nie je darček objednávke, toto je normálna výbava do práce, na konci ti poviem, koľko stojí. Keď tiež som si kedysi myslel, že hociaká čiapka stačí, ale väčšinou bola tenká, nepohodlná a po pár dňoch nepoužiteľná. Preto sme u nás v Embro začali robiť zimné čiapky pre firmy. Sú teplé, príjemné na nosenie a majú kvalitnú výšivku loga, vášho loga. Vyrábame ich u nás na Slovensku, vieme ich spraviť pre menší tým aj pre veľkú firmu rýchlo a cenovo začínajú od 5 eur aj s vyšitým logom. Záleží, akú kvalitu vyberieme. Takže ak nechceš, aby tvojim ľuďom zime mrzli uši, tak si také nechaj vyrobiť aj pre svoju firmu. Aby nešlo do kamery, hej? Dobre, A zvuk tam nedávaj. Toto nie je darček objednávke, toto je normálna výbava do práce, na konci ti poviem, koľko stojí. Keď tiež som si kedysi myslel, že hociaká čiapka stačí, ale väčšinou bola tenká, nepohodlná a po pár dňoch nepoužiteľná. Preto sme u nás v Embro začali robiť zimné čiapky pre firmy. Sú teplé, príjemné na nosenie a majú kvalitnú výšivku loga, vášho loga. Vyrábame ich u nás na Slovensku, vieme ich spraviť pre menší tým aj pre veľkú firmu rýchlo a cenovo začínajú od 5 eur aj s vyšitým logom. Záleží, akú kvalitu vyberieme. Takže ak nechceš, aby tvojim ľuďom zime mrzli uši, tak si také nechaj vyrobiť aj pre svoju firmu.